Skalovi. Sú tam zhruba 5000 a vľavo je taký škaredý travers až do sedla. Tak toto je sedlo medzi obidvoma Elbrusmi. Sa teperíme. Toto je veľká grupa, to sú asi naši ľudia. Cestou sa ide potom hore. A na Elbrus doprava. A na vrchol. A uvidíme, či sa tam dostaneme. Lebo hneď to bude čo. This one. Perfect. So jetzt alle. Jetzt sein muss auch. Ach du, hat den das Training noch nicht gemacht. Thank you.
vážení priatelia, milí rekreanti. Expedícia Elbrus Minibus. Bola úspešná! Ešte ráno budem telefonovať, potom odvolávať, ale budem telefonovať.
letky bez ničeho, len spočítali. Pracujú všetky tri letky. Budete chcieť, budete si to za sami sami doplatiť tú